čo sa to stalo s detvou? Predtým tu bol iba jeden kebab, teraz už sú tri nové. No nič, viete čo to znamená? V dnešnom videu vyskúšame každý jeden kebab v detve. Dáme mu hodnotenie. Budeme prihliadať na cenu, na množstvo, ktoré sme dostali za tú cenu a podľa toho, či nám to chutilo, alebo nie. Naše hodnotenie bude od 1, to je najhoršie, po 5, to je najlepšie. Nakoniec zostavíme rebríček. Ten, ktorý obsadí prvé miesto, vyhráva titul najlepšieho kebabu v detve. No, a slnko. Ke ľudia, čaká nás prvý kebab. Ideme vyskúšať i kebab. Uvidíme, ako nám to bude chutiť. Môže byť. Práve v tejto chvíli ostali z iKebabu posledné omrvinky a my sa môžeme pustiť do hodnotenia. Za cenu 4,10 € sa podáva dosť slušná porcia, avšak chuť je veľmi nevýrazná, meso je nevýrazné, dressing je nevýrazný, a takisto je aj spečená placka. Čiže minus body za chuť, bohužiaľ. Ale ideme teraz vyskúšať iný kebab. Nasleduje King kebab. Daj mne, vyskúšam. No, King Kebab, nenachádzam slov. Za cenu 4 eurá síce nie veľmi veľká porcia, ale za to chuť perfection. Absolútna topka. Som zvedavý, že či prvá kebab reštaurácia v detve dokáže tromfnúť Kinga. Ideme do Donera za potokom. Aký máš dojem? Som hladný. No, vidíte, sme hladní. Treba nám jesť. Potrebujeme jedlo. Ježišmaria. Keby to slnko neplešťalo. No nevadí, ideme ďalej. Maky. Môže byť? OK. Ojoj, Doner, čakal som od teba viacej. Za cenu 2,40 som čakal oveľa väčšiu porciu, toto bola zatiaľ najmenšia, čo som kedy dostal. Plus dressing, priemerný, meso tiež
málo výrazné. Takže nasledovné hodnotenie je takéto. Nedá sa nič robiť. Toto je najlepšie možné hodnotenie, aké som ti mohol dať. A posledný a záverečný kebab, čo dneska budeme mať, je z najnovšieho kebab stánku pred Teskom MC Kebab. Nie, u teba sme už boli. No. Na to, že si najnovší kebab stánok Detve, ešte máš svoje muchy, ktoré potrebuješ vychytať, si na dobrej ceste, ale musím ti vytknúť pár vecí. Za cenu 3,80, čo je asi najviac, čo sme dali za toto video za kebab, tak určite si prilákaš iba tých, čo idú z väčšieho mesta, to chápem, ale chuť tiež nevýrazná a množstvo sa vyrovná i kebabu, ale ťahá ťa nadol tá cena, musím podotknúť. Tak, a už nám ostáva len záverečná rekapitulácia. Na štvrtom mieste sa umiestnil Doner Kebab za Potokom. Bohužiaľ, prvá reštaurácia, veľké sklamanie. Na treťom mieste sa umiestnil i kebab. Na druhom mieste sa umiestnil MC a na prvom mieste sa tituluje kráľovský a aj si to zaslúži King Kebab Detva. Gratulujem. A to by už bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak nezabudni dať like. Pokiaľ nemáš odber, tak daj aj ten. Ja to presne vidím, kto nemá a kto nemá. A viem, že väčšina z vás ho nemá, tak ho tam chytro šmárajte. Ak by si mal taký nápad na iné video, alebo mi chceš čokoľvek povedať, môžeš do komentu, mám Instagram, ako len chceš. A do ďalšieho videa... Dobre sa maj. Čau. So catch me if I fall.